Horúci letný deň si obec Hul v sobotu 1. augusta 2026 spríjemnila tradičným dňom obce určeným pre všetky vekové kategórie. Návštevníkov čakal bohatý kultúrny program, chutné občerstvenie, tombola a čas oddychu pri spoločne strávených chvíľach. Od rána od 6 hodiny sme boli plný príprav, takže tým ľudí a dobrovoľníkov sme pripravili podujatie asi do 3. a v podstate 15:30 sme začali. Okrem teda mládežníckeho parlamentu, ktorých musím samozrejme len vychváliť, lebo tí sa zúčastňujú každej akcie, musím vyzdvihnúť aj ostatné spoločenské organizácie, napríklad futbalistov. Hasičov sa nám podarilo založiť tento rok, to je úplne čerstvé. Takže aj tí sa nám zapájajú, takže postupne to tu ožíva, verím, že to bude stále lepšie a lepšie. Podujatie ponúka mnoho atrakcií, ako sú skákacie hrady, jazda na koni a vláčiku, prehliadku motoriek a aut či ukážky dobrovoľného hasičského zboru z Rastislaviec. Na pódiu sa predstavili folklórny súbor Hulanček, skupina Olympic Revival, súkromná základná umelecká škola Jozefa Dömeho, duo Vivo a Dušan Čaplák, ktorí rozozvučali celé námestie. Obec Hul je zároveň súčasťou Združenia obcí Termál mikroregiónu Podhajska. Musím pochváliť spoluprácu aj so starými, ale aj s novými kolegami, či už teda odbornou pomocou, alebo si navzájom pomáhame aj pri akciách, vypožičiavame si materiál, pravidelne sa navštevujeme, stretávame sa, spoločne riešime problémy. Obyvatelia obce sa po zbytok augusta môžu tešiť aj na ďalšie zaujímavé akcie. 15. augusta budeme mať tradičné podujatie súťaž vo varení v kotlíku. 29. augusta budeme mať spoločné podujatie na Podhajskej na termálnom kúpalisku, kde sa stretneme všetky členské obce. Z podujatia si mnohí návštevníci odnášajú nielen kultúrny zážitok, ale aj radostné chvíle a nezabudnutelné spomienky. Oslavy tak ukázali, že obec nie je len miestom, kde ľudia žijú, ale aj komunitou, ktorá dokáže držať spolu.